Ďalšie také veľmi zaujímavé zastúpenie, teda čo sa názvu týka určite, prichádza medzi nás Páni času. Páni času, odkiaľ a s čím prichádzate medzi nás sem? Do krčmy u Gajdoša v rámci gajdošských pašiankov. S čím iným ako s pašiankom? A prichádzame z Nitry. Ja som z Bratislavy, ja by tu už mali všetci poznať, že chodím 20 rokov. Ale od 2 rokov potom asi, že? Asi, no, odpustne. Ešte som nehral na gajdu, keď som bol prvýkrát. Pre dnešný večer ste si pripravili čo pre nás? Také fašiangové kolečko. Čiže z tejto oblasti. Fašiangové kolečko a páni času. Nech sa páči. Thank you.
Páni, čas sú znitri, také netradičné úprave, dá sa povedať, ale veľmi zaujímavé a veľmi hodnotné a asi pravdepodobne aj úspešné. Ďakujeme veľmi pekne a veríme, že sa niekedy v budúcnosti opäť uvidíme. Tešíme sa na vašu účasť. Ďakujeme pekne, páni, čas sú znitri.